Ahojte priatelia, moje meno je Nikola Beveláková, som facilitátorkou metódy Seike, ktorú radíme do oblasti osobného rozvoja a práci na sebe. Jej podstatou je práca s podvedomím a prepis našich limitujúcich, obmedzujúcich podvedomých presvedčení na podporujúce a pozitívne cieľové prehlásenia, ktoré podporia naše zámery a ciele, ktoré máme v živote. Taktiež som podporovateľkou holistického prístupu k žitiu života a ku kráse, k čomu mi pomáha spolupráca s Bevic Natural Medicine, s českou firmou z Ostravy, ktorá vyrába 100% prírodné produkty, ktorými vyžuvujem svoje telo vnútorne aj navonok. A taktiež som našla toto prekrásne oblečenie pre ženy. Navehla som ho, vybrala som látku v Taliansku a v Trenčine mi tieto krásne modely aj pre ženy ušili. Mám ich vo výpredaji do 31. marca 2026, posledné kusy, ktoré mi ešte zostali. Takže chcem, aby sa k vám dostali a aby vám urobili naozaj radosť, pretože sú to limitované kúsky, naozaj ide o exkluzívnu látku, šitie je domáce, takže nie je to hociaké oblečenie z obchodu, ale naozaj exkluzivita. A vlastne tieto 3 body sa spojili do tohto krásneho kanála, ktorý tvorím naozaj s veľkou radosťou a vďačnosťou s názvom Nikola Bevelák Lifestyle. A vítam vás v rubrike Wellness Sunday. Aj keď to tak vonku nevyzerá, vonku prší, je zamračené, musíme sa naučiť aj my, milé dámy, vychádzať zo seba, spriemňovať si svoj čas, robiť si ho krásnym samé pre seba, pretože žijeme tu a teraz a musíme byť si vedomé aj svojich kvalít, ktoré máme a s vďačnosťou byť nastavené na každý jeden deň. Že teda sme tu, živé, zdravé, krásne, napredujúce a vedomé tvorkyne vlastného života, ktoré teda sa neboja výziev a ideme do života s gráciou. Takže ja som si dnes bola zacvičiť jogu hneď ráno o 9, takže stala som o 7, o 9 som mala hodinu. Zacvičila som si, potom som si dala kávičku, bola som v sprche, vyčistila som si svoju podložku s roztokom dezinfekčným, ktorý som si vyrobila. Mám ho v rámci esenciálneho tvorenia aj zverejnený na mojom YouTubeovom kanáli. Takže si ho môžete pozrieť. Ak cvičíte, tak si môžete takýto dezinfekčný prostriedok aj vy vyrobiť. Potom som sa najedla a natáčam si videá, pretože si hovorím, že treba mať tu seba disciplínu a robí mi to radosť, že môžem takto pre vás tvoriť videá, pretože v minulosti mi to nešlo, mala som limitujúce, obmedzujúce presvedčenie o sebe. Nedokázala som si zapnúť kameru a rozprávať na ňu, ale aj vďaka metóde Seike sa mi podarilo prepísať svoje limitujúce, obmedzujúce, podvedomé presvedčenia tak, aby som dokázala v reálnom živote konať, tvoriť, ísť tými akčnými krokmi do tej tvorivej aktivity a naplňať svoje sny a ciele. Ak sa vám metóda Seike páči, venujete sa seba rozvoju, práci na sebe, tak môžete mi napísať e-mail a môžeme sa skontaktovať a môžete si ju vyskúšať. Budem ja veľmi rada. No a dnes by sme si mohli prebrať tému, ktorá sa tiež venuje alebo súvisí so sebahodnotou. Je to archetyp dobrého dievčatka a strach z odmietnutia. Archetyp dobrého dievčatka a strach z odmietnutia. Určite sme to už mnohé z nás zažili, keď sme cítili, že máme povedať nie
ale povedali sme áno, pretože sme mysleli, že tá druhá strana je hodnotnejšia. Mysleli sme empaticky na tú druhú stranu, čo si asi pomyslí, ako sa bude cítiť. Nechceme, aby nás videla možno v nejakom inom svetle, ako chceme. A tak vlastne naplňame očakávania druhých ľudí namiesto toho, aby sme počúvali svoje vnútro, svoj vnútorný hlas, svoj kompas, svoju intuíciu, to naše nadvedomie, ktoré s nami neustále komunikuje cez naše telo, emócie, pocity. To sa nikdy nemýli. Ja som toto tiež mala. Veľakrát som kývla, keď som cítila, že to nemám robiť, ale urobila som to napriek tomu, aby bol pokoj, aby som nešla do konfliktu, aby proste som bola prijatá, nechcela som byť odmietnutá, ale vlastne v tomto je ten problém, že keď človek nechce byť odmietnutý, tak potom nevytvára si okolo seba ten priestor na ten rast, na to, kadiaľ sa on chce uberať, čo chce tvoriť, čo chce vlastne vysielať do toho sveta a nie je proste spokojný so svojím životom, pretože vie, že ide na vlastný úkor svojej energie, svojho času, svojich kapacít, možno mentálnych, finančných a jednoducho vzniká odpor a človek potom nie je šťastný sám so sebou v rámci svojej životnej cesty. Môže prísť nejaké ochorenie, častokrát to môže byť nejaká chrípka alebo iný proste prejav, ktorý nás položí na týždeň do postele. A to sú vlastne tie signály tela, kedy nám dáva na vedomie, či sme v súlade same so sebou, alebo nie sme v súlade so sebou. Ten strach z odmietnutia súvisí podľa mňa aj s tým, že či človek vie, kto je, či pozná svoju hodnotu a či je tak ako ukotvený sám sebe, že má tú svoju esenciu, má svoju iskru vo svojom živote, má sa každý deň na čo tešiť, má jasne stanovené hranice, odkiaľ pokiaľ, kto si čo môže a nemôže dovoliť v rámci toho jeho života. Nepodmienuje svoju vlastnú hodnotu uznaním od druhých ľudí. Lebo my sme tak programovaní, že všetci naokolo nám majú potvrdiť našu hodnotu. Rodič, pani učiteľka, potom je to šéf, má to byť lekár, ktorý nám potvrdí, že sme zdraví, finančný poradca nám má potvrdiť, že sme dosť bohatí. A takto vlastne naberáme externé potvrdenia celý život od detstva, že sme dosť. A popri tom to tak vôbec nie je. Keď človek pozná sám seba, vie, kým je, čo chce robiť, čo chce tvoriť, tak nepotrebuje na to externé povolenia a potvrdzovania, že je dosť. Jednoducho tá práca, to vyžarovanie si nájde to správne publikum a prinesie to výsledky. Ja v to verím, že aj tento môj život, ako sa mi teraz vyskladal, že aj to oblečenie, že som zvolila látky z Talianska, ktoré sú exkluzívne. Taliansko je kolísko svetovej módy. Mnohé svetové domy tam sídlia. Takže sú inšpiráciou. Tým, že moje rodné meno je Beveláková, s talianskými koreňmi zo severného Talianska, tak som to krásne prepojila. A využila som zase šikovných ľudí, ktorí sú na Slovensku a venujú sa krajčírskému remeslu, takže ja vidím naozaj veľkú pridanú hodnotu v tomto oblečení. Taktiež mám rada Bevit Natural Medicine, je to česká firma. Ďalej je to
blízky náš sused, ja veľmi rada podporujem značky, ktoré sú regionálne, ľudí, ktorí sú šikovní práve na Slovensku alebo v Českej republike, tvoria hodnoty, zamestnávajú ľudí. Takže myslím si, že to je ďalšia pridaná hodnota, takto sa podporovať navzájom v raste a dovolovať si tú kvalitu vo svojom živote, naozaj premýšľať, že kam dávam tú energiu, pozornosť. Ja napríklad nemám iné sociálne siete ako YouTube a som maximálne spokojná, vám poviem, pretože mi neuniká pozornosť na Facebook, na Instagram, na TikTok, na neviem ešte aké iné sociálne siete. Ja si tvorím s radosťou tento YouTubeový kanál, jemu venujem pozornosť. Myslím si, že mi tento formát úplne sedí, robí ma šťastnou a cítim sa veľmi dobre. Takže naozaj si treba vedieť upratať tie priority a nie všetko, čo je nejak tak v kolektívnom myslení zaužívané, že je to norma, tak musím to aj prijať, že to patrí aj mne. Takže treba si vyberať, že čomu vlastne venujeme tú pozornosť a čo je pre nás dôležité. Takže to je ten archetyp dobrého dievčatka, no. Keď sme malé dievčatka, tak vlastne chceme tú pozornosť, čo je vlastne prirodzené od tých najbližších ľudí, od otca, od rodiny. Ale nie je dobré, keď je tá láska a tá pozornosť podmienená výkonom. Dostaneš pozornosť a lásku, keď dostaneš jednotku, keď, neviem, zvíťazíš a budeš, neviem, napríklad do nejakého určitého miesta. Proste nie je to zdravé podmieňovať tú lásku a pozornosť nejakými podmienkami, hej, ktoré sa týkajú výkonu, pretože to nie je ženská kvalita. Takže potom vznikajú tieto archetypy dobrého dievčatka, ktoré nepoznajú svoju hodnotu, každému kývnú na všetko a potom ten život je taký, aký je. Takže treba poznať hlavne seba a tešiť sa z každého dňa, tvoriť hodnotu, prispievať do spoločnosti, vyberať si tie hodnoty, čomu chcem venovať pozornosť, starať sa o seba a o tých najbližších a byť takým svetlom pre seba vo svojom vlastnom živote. Mňa baví aj varenie, takže kvôli tomu som pridala aj ďalšiu rubriku v rámci svojho kanála Nikola Bevelák Lifestyle, ktorá sa volá Esencia výživy a budem tam vlastne variť a pridávať na výživu hodnotné jedlá, čo ma veľmi baví. Budem vyberať lokálne značky, ako som napríklad naposledy mala pána Kokučku z Trnavy, ktorý vyrába vločky a granolu. Takže to ma naozaj veľmi baví a verím, že aj vy sa inšpirujete a možno nejaký recept z môjho kanála si doma pripravíte. Takže tak, čo sa týka archetypu dobrého dievčatka a strachu z odmietnutia. Veľa ľudí nám prichádza do života, stretneme sa s rôznymi ľuďmi, niektorí nás majú ovplyvniť, niektorí nás majú transformovať, niektorí ľudia majú z nášho života odísť a na konci dňa si uvedomíme, že aj tak v tom celom našom živote zostávame sami so sebou na celý život, takže všetko je to len uhol pohľadu a môžeme iba tak vedome si potom vytvárať tie vzťahy, že s vďačnosťou príjmať aj toho partnera, že nie je samozrejmosť a tvoriť si krásny život. Takže
Toľko som chcela vlastne vám povedať k tomu archetypu dobrého dievčatka a strachu z odmietnutia, pretože je to naozaj téma, ktorá sa týka veľa žien a verím, že nejakým spôsobom vám moje slova pomohli. Takéto počasie si spriemňujem inak aj difuzérom od Bevitu a esenciálnymi olejmi. Teraz som si dala lemon, citrón, ktorý je taký osviežujúci, kvetinový. Ja tam cítim kvety, je to citrus, ale je naozaj veľmi pekný. By som nepovedala, že citrón dokáže krásne voňať. Takže je to krásne. A taktiež v rámci esenciálneho tvorenia som si vyrobila tento parfém z esenciálneho oleja, alebo teda konkrétne zo zmesi esenciálnych olejov Afrodite. A vlastne tiež ma sprevádza počas týchto pochmúrnych dní. K tomu ma podporuje, aby som teda mala lepšiu náladu, podporila svoju ženskosť, sebavedomie a krásu. Aj s nadchádzajúcou jarou, o ktorej veľmi rada hovorím a veľmi sa na ňu teším. Takže tak. Ja vám veľmi pekne ďakujem aj za toto video, že ma sledujete. Môžete mi napísať aj vy, milé dámy, že v akých situáciách ste kývli, povedali ste áno, keď ste cítili, že máte povedať nie a zastať si samé seba. Takže je to ľudské, všetci sa vyvíjame, robíme rôzne chyby alebo rôzne reagujeme na určité situácie. Takže ďakujem a prajem vám pekný deň, oddychnite si, užite si ho, spravte si kávičku, niečo príjemné pre seba, podporte svoju krásu a ženskosť a vidíme sa v ďalšom videu vo Wellness Sunday. Majte sa krásne, dovidenia.